Takže čaute, ja som Lukáš 33, vítam vás pri ďalšom videjku. Dnes to sú víkendové androidovky, 12. diel, takže... OK. Takže tak. A dnes tu máme hru Cheating Tom 3. diel. Teda je viac diel, samozrejme, že aj 4. Aj iné hry s týmto tu Tomášom. Že aj spravie a také blbosti robí, že len ne... Ber. Že to je úplne easy. No za chvíľu to také ľahké nebude. Poďme na ďalší level. Tretí. A tam už máme nejaké čestky. Čestky. Už v 4., 5., 6. Čo to... Yes. Ľudia, hurá. Tak, poďme. Zatiaľ je to ľahké, ale... Nebudem hovoriť, že celá hra je tá. Tak, klik. Čo to je? Invisibility. Takže môže byť neviditeľný. OK. Takže, goal je... Get at least B. To čo bolo? To čo bolo? Tá hra ma donútila... No, plus 15 sekúnd. Pozriem si reklamu, vrátim sa. Takže som späť. A... Zobrať. OK, som neviditeľný. Som neviditeľný. Už je na štvrtý. OK, pohodička. Time out. Aha! Ale... Dobre. Bol som blízko zahrať do androidových víkendových. Nejaký obor. Takže... Poď. Hurá! Tak, teraz neviem. Aj Cheating Tom 4, pri boha. Koľko tých hier? Free! OK, čiže dlhšie budem neviditeľný. Čo tu máme? New stuff. A Pink Friend. To je tá, čo je aj na tom obrázku. No. I'm here to distract the teacher. Díky, poď. OK, idem ho ohromiť. Poď, chcem teba. Ty čo? Čo ty? Daj mi to. OK. Ojoj. Dobre, ona nemá papier. Ona nemá papier, takže... OK, zober to. Hneď to zober. Ach! Fú, to bola tesnutka. Potrebujem Bčko, poďme od neho. Chlapče... Od koho mám odpisovať? Haló, nespí. Chod na miesto, fú. OK, mám Bčko. Ojoj, mám Bčko. Fú. OK, mamáčko. Fú, to je v pohodičke. Poďme ďalej. Takže, tak, koľko natáčam? Natáčam 6,5 minúty. Tak, tap to sell your character. Poďme teraz za ňu. Hej. No, nebudeme furt za Tomáša. Super Tom, move and cheat twice as fast. OK. Tak, po slovensky neviem. Takže Tame má A+. You snooze, you lose. Aha. OK. Poďme ďalej. Yearbook. Čo? To sú studenti, teachers. Aha, tu sa mi furt odomknú. Títo chaloši. Dobre. Teda, teraz... Som zabudol ten slovenský názov kurník. Dobre. Poďme si dať ešte nejaké hry za Tamaru alebo... Aha, môžem si to vylepšiť. Be super fast for longer. Not... Nemám peniži. Na... Bože. Dobre. Aby sme mali peniaze. Aby sme si mohli kúpiť nejaké veci, takže poďme.
Není čas strácať čas. Tak. Hop. Ticho. To. Idem na tučej za mnou. Alebo. Poď. Poď za chvíľu. Už som nemohol. Ale mám Ačko. Dobre. Mám len dve hviezdy, to čo je. Dobre, myslím si, že by mohol byť koniec tento deň. Mám páčilo sa je like. A, aha. New outfit. Ó, oh, pekne. Bons bol zamknutý, ok. Takže to už nepôjdem. New look. Me. Ok, toto chcem. Tom. 900, mám. Yes, pekne. Som sa aj like. Napíšte nejaký dobrý komentár. No a vidím sa na budúce zatiaľ. Čas.